Som odchovaný Slovanu Bratislava, to znamená, že od prípravky po dorasteneckej kategórie. V tom čase Slovan teda bol v mojom prípade bez šance teda dostať sa do toho ligového mužstva v tých 90. rokoch, takže som po doraste išiel do Devín, neskôr teda ŠKP Devín, tiež bratislavský klub a hral som tam v podstate druhú ligu. Bol som na hosťovaní v lige v Prievidzi v roku 98, keď teda hrávala v najvyššej súťaži a profesionálnu kariéru som ukončil v Plzni, kde som zhodou okolností hrával s Robomiežom, ktorý je teda hráč terajší Trnavy. No a potom som v podstate sa začal viacej venovať trenérstvu a popri tom viac menej som hrával iba v Rakúsku nižšie súťaže, 3. a 4. liga 5 rokov, takže do tých 28-29 rokov som viac menej aktívne hrával, ale už tých posledné 3-4 roky som sa venoval trenérstvu v tom čase. Samozrejme, ako každý chlapec som mal nejaké ambície, možno trošku som mal menej šťastia na niektoré veci, ale ako neľutujem to, proste tá hráčska kariéra, bral som ju tak, ako ide, snažil som sa v podstate vždycky dať tomu maximum v každom klube, na každej úrovni, chodil som aj za nejaké výbery reprezentačné, vtedy do 18 rokov, takže nejakú ambíciu som mal, ale ako to nevyšlo, ja som samozrejme hneď od 19 rokov študoval školu, takže mal som také zadné dvierka v podstate už od toho mladého hráčskeho veku v hlave, že by som sa teda mohol venovať aj iným veciam, ak tá hráčska kariéra nevyjde. Ako som spomínal, bavilo ma v podstate vždycky sledovať nové trendy vo futbale, aplikovať ich viac menej do tréningu a preto som si teda vybral aj telovýchovu, teda špecializáciu trénerstvo futbal na FTVŠ v Bratislave a nejak ma to proste chytilo a tým, že som zase v tomto smere mal možno šťastie na trénerov, ktorí si ma vybrali do týmu, tak som sa teda nejakým spôsobom k tomu dostal v relatívne mladom veku a môžem povedať, že v tom mladom veku na relatívne vrcholovú úroveň, hej, čo v podstate je naša prvá liga a momentálne aj reprezentácia dlhšiu dobu. Myslím, že v tej dobe bola trenerská taká komunita celkom stabilná, čiže snažiť sa byť prvý trenér alebo poviem príklad asistent bolo v tej dobe dosť ťažké. A v tomto, jak by som to povedal, segmente alebo proste v tej časti toho tréningového procesu bola trošku taká medzera. Malo hráčov viedli kondiční tréneri počas ich zranení. Individuálne sa menej riešili veci, čo sa týka kondičných parametrov. Takže bolo také okno v tomto smere a videl som tam trošku taký potenciál sa presadiť a poviem aj tak, alebo respektíve opakujem sa znova, tieto veci alebo tieto trendy ma vždycky bavili, takže skrátke asi toľko k tomu. V základe samozrejme vysoká škola, ktorú som teda absolvoval, teda špecializáciu futbal, ale chodieval som po stážach, chodieval som po seminároch, či už medicínskych, alebo teda aj trenerských, alebo špeciálne kondičných. Takže bolo toho viacej, respektíve je toho viacej, venujem sa tomu naposledy, sem tam po roka dozadu. Som bol na stáži u Juraja Kucku v klube v AC Milane, takže snažím sa vždycky, keď je nejaká príležitosť, si poznatky trošku rozšíriť alebo respektíve potvrdiť. Začínal som v Petržalke v Armédii v roku 2004. Na poste v podstate kondičného trénera, kde som mal trošku menší záber, vtedy tam bol teda trénerský triumvirát Weiss, Hip a no, spomeniem si. Ja som mal v podstate na starosti zranených hráčov
a v podstate sa nám podaril titul, plus sme sa potom samozrejme dostali do tej skupinovej fázy Ligy majstrov, kde teda som mal na starosti aj regeneráciu hráčov v spolupráci s doktormi a tak ďalej. Čiže to bol prvý klub. Druhý klub bol Inter Bratislava, to bola druhá najvyššia súťaž. Tam som v podstate s trénerom Koníkom absolvoval rok a pol. Nasledoval Trenčín, tiež ešte v druhej lige. A potom to boli ligové mužstva ako Senica, Dunajská Streda a momentálne Spartak Trnava. Ja by som netvrdil, že momentálne zaostávame. Práve naopak, myslím, že sme sa celkom slušne dotiahli a v niektorých parametroch si myslím, že sme celkom aj, nechcem povedať nadpriemerní, ale určite sme v takej nejakej lepšej polovici. Je to samozrejme spôsobené tréningovým procesom a aplikáciou tých vecí, ktoré pred nejakými 5, 7, 10 rokmi sme proste do tréningového procesu aplikovali, myslím globále. A jedine, v čom zaostávame, sú podľa mňa podmienky, pretože nechceme porovnávať s top ligami, počnúť Španielskom, možno končiať Nemeckom, Talianskom, ale keď sa pozrieme na okolité krajiny, tak majú proste ďaleko lepšie podmienky, čo sa týka vybavenia posilovní, pomôcok tréningových, rôznej diagnostiky a tak ďalej. Čiže v tomto by som ja si dovolil tvrdiť, že v tomto zaostávame a popri tom je to otázka skôr len nejakého uhlu pohľadu, lebo nemyslím, že sú to drahé veci. Je to skôr to, že presvedčiť tých ľudí, ktorí sú schopní alebo mohli by to kúpiť, že tie veci sú naozaj potrebné a sa to v podstate v tom tréningovom procese a na kvalite hráčov vráti. Som viackrát spomenul to, že v našej lige samozrejme pracujeme vždycky s tým, čo doma ostane. Hej. Tá top kvalita už v podstate v tých juniorských kategóriách odíde preč. Ak nie v juniorských, tak relatívne v tých ranných seniorských, v seniorskom veku tí hráči proste zo Slovenska odídu do zahraničia. Tým pádom samozrejme to sito a tí hráči majú samozrejme určité limity, či už herné, či taktické, či psychologické, takisto aj fyzické. Ale ako tvrdím, ja proste nezatracujem hráčov, práve naopak, snažíme sa z nich dostať to maximum, pretože ako tvrdím, niekto môže mať potenciál 100% a je dvakrát lepší ako ten, ktorý ten potenciál nemá, ale tých 100% ten hráč, ktorý ten potenciál má, nikdy nedosiahne, pretože netrenuje tak, ako má, či už vedome alebo nevedome. Takže snažíme sa vždycky z hráčov dostať to maximum v každej tej kondičnej schopnosti, čo týka teda fyzických parametrov. V podstate poviem to tak, že nechcem sa hrať na starého, ale proste po tých rokoch viac menej poznám každý klub. Jasné, ak ste niekde interne, tak spoznáte rôzne špecifika. A myslím, že v tomto nebol problém, pretože poznám gro ľudí, ktorí teda v Trnave pôsobia momentálne. Oni poznali mňa, takže tá klimatizácia bola veľmi rýchla. Som povedal až raketová. Vždycky z môjho pohľadu sa snažím v podstate spoznať hráčov. To je pre mňa základ, či už teda po nejakej ľudskej stránke, či po hráčskej stránke. Samozrejme som ich poznal, na zápasy som chodil aj v jeseni. Predtým som teda bol v inom klube, kde sme teda proti Spartaku hrávali, takže hráčov viac menej sme poznali. Vždycky nejakým zmenám v kadri príde, takže prídu noví, ktorých treba trošku spoznať viacej. Ale to gro som samozrejme poznal a z môjho pohľadu samozrejme potrebujem poznať fyzickú pripravenosť hráčov. Takže na to sme sa viac menej sústredili v tých prvých 2-3 týždňoch, aby sme viac menej zistili v akom stave sú hráči a postupne vlastne tie nedostatky, respektíve tie lepšie stránky zase rozširovali, nedostatky teda nejakým spôsobom odstraňovali. Najviac to je vidieť na tých, ktorí predtým menej hrávali alebo teda mali nejaké tréningové resty, teda dostali sa do nejakého stavu, v ktorom teda by mal profesionálny hráč byť. Ja som viackrát spomenul to, že v mojom ponímaní zimná príprava nie je už len o tom, že
mesiac a pol alebo tých 6 týždňov makáte a potom všetko hodíte za hlavu. Treba v podstate v profesionálnom športe tú formu udržiavať dlhodobo a skôr som možno aj tvrdil, že počas tej súťaže máte viacej možností na dotrenovanie určitých proste schopností jednotlivých hráčov, ktoré im chýbajú. Samozrejme v tej príprave ten tréningový objem bol väčší, hráči sa dostali na nejakú úroveň, ale momentálne sa snažíme riešiť veci individuálne a hráčov v podstate pripravovať aj na ten povedzme druhú polovicu jary, kde sa môže rozhodovať o veľa veciach. Ono to bolo tak, že v podstate vtedy tréner Weiss, ako dostal teda národné mužstvo, alebo možnosť trénovať národné mužstvo, tak viac menej gro ľudí z Armédie vtedajšie si zobral zo sebou, teda počnúc s Michalom Hipom ako asistentom, doktorom, mňa, kustodom. Takže zobral si ľudí, ktorých poznal pracovne, poznal ich ľudsky. Takže aj si to presne pamätám, bol to august 2008. Bol to prípravný zápas proti Grécku doma. Takže od tej v podstate doby som teda tam a aj keď teda tréner Weiss tam už samozrejme nie je. No a pamätám si teda na to úplne jasne a s potešením spätne. Spomienok je veľa. Samozrejme len tie najlepšie, ale pozerám sa na to profesne a odborne. Bol to pre nás finálový turnaj, tým, že to bolo v Afrike, troška aj tá logistika bola iná. Bolo to teda na opačnej pologuli, že aj s týmto sme museli počítať a niektoré veci pripraviť tak, aby s tým nebol problém. A dúfam, že nám to pomôže, lebo gro ľudí v podstate je teraz pri reprezentácii, ktorí teda zažili aj tu tie majstrovstvá sveta v Afrike, tak dúfam, že to nejakým spôsobom nám pomôže odborne pred týmto finálovým turnajom tu vo Francúzsku, ktorý teda absolvujeme druhýkrát v ére samostatnosti. Je vekovo starší, o nejakých možno 10-15 rokov. V terajšej situácii, lebo Vlado Weiss tam bol teda pred 4-5 rokmi, čiže mal ešte len pred 50-tkou, teraz myslím, že cez 50, takže je o 15 rokov na tom poste vyzretejší. Ale v podstate obidvaja sú veľmi podobní, emotívni, majú taký prirodzený rešpekt, komunikujú s hráčmi tak, ako sa komunikovať má, ako má v podstate hlavný tréner komunikovať. Takže veľa vecí majú spoločne, samozrejme každý má svoj štýl práce, alebo teda svoj štýl aj tej komunikácie, ale viac menej tie parametre, ktoré som spomenul, alebo tie veci, ktoré som spomenul, majú veľmi podobné, nejaká charizma a proste autorita pred hráčmi, čo je jedna z najdôležitejších vecí, aby teda hlavný tréner v reprezentácii mal. Ja po mojich skúsenostiach sa snažím ísť v podstate od zápasu k zápasu. To znamená, že momentálne ako nerozmýšľam nad tým, poviem to otvorene, nerozmýšľam nad tým. Samozrejme, bolo by krásne postúpiť. Je relatívne veľká šanca postúpiť, keďže teda idú, povedzme, až 3 mužstva, mimo teda myslím, že dvoch skupín do tých ďalších bojov. Ale dôležitá bude príprava. Uvidíme, v akom stave prídu hráči, lebo určité problémy máme teda s tými stálicami v reprezentácii, hej, hlavne teda zdravotné, takže uvidíme, v akom budú stave a budeme sa to snažiť proste riešiť od prípravy cez každý zápas, no tak snáď sa to podarí a pôjde sa teda aspoň o krok ďalej, ako v Afrike. Je to samozrejme závislé od tréningového dňa, či máte 2 tréningy, či 1. Viac menej vždycky sa musí reagovať akutne, hej, lebo neviete, v akom stave prídu ráno hráči, niekto ochorie, niekto proste do rána môže mať nejaký problém, takže nedá sa pripraviť 100%, samozrejme máme nejakú víziu týždennú, dvojtýždennú, mesačnú, ale vždycky musíte akutne reagovať na daný tréningový deň, lebo neviete teda, že s čím teda hráči a s jakým problémom môžu prísť. No, optimálne samozrejme, ak neprídu a všetko funguje ako má.
myslím, že som taký futbalový pragmatik. Ako, samozrejme, futbal ma zaujíma, venujem mu drvivú väčšinu proste dňa, alebo teda aj myšlienok, ale snažím sa samozrejme odreagovať od futbalu, keď sa to dá. Je to samozrejme veľakrát ťažké, lebo väčšinou teda kamarátov, priateľov máte z tejto branže a vždycky to na túto debatu sklzne, ale snažím sa samozrejme teda aj odreagovať určitým spôsobom. Ale samozrejme, futbal mám rád a vždycky to okolo tej témy sa veľmi rád proste porozprávam.